Vieš, koľko Slováci ročne prehrajú v hazarde, tipovanie, automaty a tak ďalej? Je to vyše 347 miliónov eur. Presne toľko získal štát z týchto hazardných hier na účet, ale tam nie sú zarátané straty ľudí. Predstav si, že radšej by si mesačne odkladal čo je len 50 eur mesačne a ako by to v budúcnosti vyzeralo. A čo je najdôležitejšie, hazard neberie len peniaze, ale taktiež znižuje bonitu v bankách, znižuje tvoju schopnosť odkladať si alebo sporiť a taktiež ťa to vie diskvalifikovať pri braní úveru v budúcnosti. Banky si o tebe všetko vedia zistiť, kam šli platby, aké šli platby, takže pred bankou neujdeš. Napíš mi do komentára, je hazard pasca alebo zábava. Ak plánuješ nejakú budúcnosť a nechceš ju prestávkovať, tak sa mi kľudne ozvi.